Dnes chcú zákazníci ihriska, ktoré sú tematicky zamerané, sú jedinečné, originálne, ktoré nie sú sériovo vyrábané a pripomínajú rozprávku. Trendom dnešných ihrísk je, aby deti trávili čas vonku, od počítačov, v prírode, na čerstvom vzduchu, aby rozvíjali svoje pohybové aktivity, svoje zručnosti. Ihriska vyrábame z agatového dreva, ktorý má extrémne dlhú životnosť. Je najtvrdšie drevo zo všetkých na Slovensku. Je odolný voči vode, slnku, voči poveternostným vplyvom. Navyše ho povrchovo upravujeme, takže vydrží mnohé generácie. Deti chodia radšej sem, pretože im to viac pripomína stromy a prírodu. Cíti tú tematiku rozprávky a vôňu dreva. Vyhovuje mi rozmanitosť ihriska, pretože tu viem zamestnať obidve svoje deti, keďže sú rôzne vekovej kategórie. Cítim tu bezpečie, pretože tu nie je ani kus železa. Nie je to tu rozbité, je to tu nové a krásne. Je tu jedinečná, neopakovateľná atmosféra a keď zavriete oči, ako by ste sa prebudili v slovenských rozprávkach. Na tomto ihrisku sa mi najviac páčia prirodzené tvary, prirodzený materiál drevo, ktorý je veľmi príjemný na dotyk, aj na pohľad a cítim sa tu fantasticky, tak ako moje dieťa.